Správy televízie Severka. Slovenský Červený kríž, územný spolok Žilina v spolupráci s obchodným centrom Max zorganizovali v nedeľu charitatívny beh pod názvom Bežme za Timejku Fazulku, ktorá už bežať nemôže. Dopočuli sme sa o príbehu malej Fazulky aj z médií, aj z osobného poznania. A preto sme sa rozhodli nejako pomôcť a nejakým zaujímavým spôsobom. Takže sme vymysleli takýto beh, aby aj účastníci a tí, čo prídu pomôcť, urobili niečo pre seba, pre svoje zdravie a zároveň pomohli malej Fazulke vyzbierať čo najviac peňazí na to, čo ona potrebuje, lebo ona potrebuje peniaze stále na niečo. To je nekonečný príbeh. Fazulka má skvelých rodičov, ktorí sa o ňu starajú nepretržite 24 hodín denne a zároveň svoju lásku venujú aj jej 14-mesačnému bračekovi. Timejka je vlastne naše dieťatko, ktoré sa narodilo s ťažkým poškodením mozgu. Jej diagnóza je vlastne CNV infekcia, to je cytomegalovírus. Tým pádom ona je nevidiaca, má epileptické záchvaty, ona má vlastne aj krivú chrbticu, má skoliózu, má ľavý klbík bedrový vyklbený, nemá prehltací reflex, takže ju krmíme hadičkou operovanú priamo do žalúdka. Ďalej má tracheostomiu, je ležiaca, samozrejme plienkovaná, 24 hodín potrebuje starostlivosť. Za Timejku Fazulku bežali v nedeľu nielen dospelí, ale aj deti. Tie bežali 250 metrov. Dospelí si podľa svojich možností mohli vybrať z 2,5, 5 a 10 kilometrových tratí. Medzi bežcami nechýbali ani takí, ktorí za Timejku bežali spolu s nadáciou Anielské krídla. My sme nadácia Anielské krídla, ktorá vlastne pomáha ťažko chorým detičkám. Snažíme sa pomáhať jednak materiálne, jednak finančne. Sme veľmi, veľmi vďační za každú pomoc od ľudí, pretože nám pomáhajú, posielajú peniažky, ktoré idú vlastne konkrétnym rodinám. Každý si môže vybrať rodinu, ktorej chce pomôcť a priamo tejto rodinke poslať peniažky. Na toto podujatie sme prišli z toho dôvodu, že sa beží za Timejku Fazulku, ktorá je taktiež v našej nadácii a preto sme ju prišli podporiť. Nebolo dôležité, kto zo 137 účastníkov behu za Timejku Fazulku si vybral akú trať, ba dokonca ani kto vyhral. Dôležité bolo, že sa malej Timejke mohol odovzdať finančný výťažok zo štartovného a darov vo výške 933 eur. Šek na túto sumu odovzdali oteckovi Timejky zástupcovia Slovenského Červeného kríža a obchodného centra Max v Žiline. Veľmi pekne chcem všetkým poďakovať, ktorí prišli bežať alebo sa len prejsť, ale prišli podporiť túto akciu, aj nadácii Anielské krídla, ktorí nás podporujú, aj pánovi, ktorý sa tu nemohol zúčastniť, on má bratstvo 7 bolestnej Panny Márie, vlastne on je tiež veľká podpora moja. No a samozrejme aj všetkým každému jednému, ktorý pomohol akýmkoľvek, či už skutkom, alebo myšlienkou, alebo dobrou energiou, alebo modlitbou, Fazulke, alebo finančným darom. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.